Väčšia časť Dúbravky prešla v posledných rokoch výraznými zmenami, ktoré prispeli k tomu, že život najmä v sídliskovej časti je prívetivejší. A nie je to len zásluhou pestrofarebných fasád domov. Okrajšie prostredie sa každý rok výrazne zaslúžia aj tí naši spoluobčania, ktorí s láskou i húževnatosťou sebe vlastnou skrášľujú priestranstvá pred svojimi rodinnými či bytovými domami a tí, ktorí sa starajú o svoje balkóny. A práve pre nich je určená dlhoročná súťaž o najkrajšiu predzáhradku a balkón, ktorú organizuje referát životného prostredia miestneho úradu. V polovici októbra privítal starosta Martin Zaťovič na miestnom úrade tých záhradníkov, ktorí boli v tomto roku vyhodnotení ako najlepší. Ocenenie za tretie miesto v kategórii najkrajšia predzáhradka si z rúk starostu Martina Zaťoviča prevzal v zastúpení pán Cíkora z bytového domu pri Kríži 16 za pani Evu Ralbovskú. Druhé miesta boli udelené dve. Získala ho úspešná matadorka súťaže pani Mária Štefanovská z Fedákovej 32 a jej bezprostredná susedka pani Eva Zemanová z Fedákovej 30. Víťazom súťaže sa stal takisto v minulých rokoch úspešný pán Štefan Novák, ktorého predzáhradku môžu okoloidúci obdivovať na Koprivnickej 13. Cena za najkrajší balkón bola udelená iba jedna a tú získala slečna Hana Miklošková. A ocenenie Dúbravských novín za najkrajšiu predzáhradku si odniesla pani Priska Puškelová. Pán Novák, zaujímalo by ma, ako dlho už sa venujete záhradkáreniu a vytváraniu predzáhradky pred vašim domom? Tomuto sa venujem od mája 2012. Ak som začal robiť zástupcu vlastníkov v našom dome, tak som sa s chuťou do toho pustil. Vadilo mi to, ako to tam vyzeralo. Začalo to malým záhonom, postupne sa to zväčšovalo. Kde ste čerpali informácie a asi ste zrejme nemali ani veľa skúseností predtým s tým? No, informácie nebolo treba čerpať, pretože mám rád kvety, prírodu, stromy, všeobecne, takže jednoducho človek musí mať tomu lásku a keď vás to baví, tak tu je výsledný efekt. Po prvý raz tu máme takú mladú pestovateľku. Zajímalo by ma, čo vás priviedlo k tomu, že ste si začali tak skrášľovať balkón a ako dlho to robíte? Tak robím to v podstate už aj minulý rok, aj predminulý rok. A čo sme tak najprv sme mali hlavne kvety a mňa tak veľmi inšpirovali asi teda v televízii, najmä zahraničné programy, že teda aj zelenina sa dá na balkóne pestovať a to je vlastne také primárne, čo by som tak chcela rozšíriť aj k iným ľuďom, že nie len treba mať záhradu na to, aby ste si mohli svoju zeleninu a ovocie teda aj vypestovať. A prezradíte nám, akú zeleninu máte? Tak paradajky, to je jasné, potom reďkovky som skúšala, šalát, to je taká špecialita. A čo sa týka ovocia, tak figovník mám, strom. A ostatné ovocie, to ešte uvidím, to sa chystám, lebo nie zasa všetko sa dá na tom balkóne, ale tak v rámci možností. Každá súťaž má nejaký význam, a to hlavne kvôli tomu, že treba, aby Dúbravka bola pekná, zelená a som mi rád, že Dúbravčania sa naozaj predzáhradky starajú, ukazujú aj iným občanom, ako vieme pekne zvládiť tú vlastne našu mestskú časť. Niektoré som videl až teraz prvýkrát, vlastne, ktoré boli vyhodnotené a je to krásne, ak sa tie záhradky menia od toho mája a priváž po telatu, ale verím, že naozaj ostatní Dúbravčania sa tomu pripoja a budú robiť ešte viac tých súťažiacich. O psoch a psíčkaroch vo vzťahu k našej mestskej časti hovoríme obvykle ako o probléme. Či už ide o ich voľný pohyb po sídlisku, alebo o exkrementy, ktoré ich majitelia častokrát neupratujú.
Sú trňom v oku ľuďom, ktorí psa nevlastnia, rodičom s malými deťmi alebo psíčkarom, ktorí sa správajú podľa pravidiel. No psa môžeme a mali by sme vidieť aj z tej lepšej, zaujímavejšej stránky, ako spoločenského a dobre vycvičeného tvora s množstvom dobrých vlastností. Tie prišli ukázať ich majitelia na druhý ročník súťaže o najkrajšieho psa Dúbravky. Je to veľmi dobrá akcia, podľa mňa veľmi psíkom pomáha aj ľuďom, lebo sa stretnú, môžu sa porozprávať, psíci nadviažu kontakty, čiže sa socializujú. A v Slobode zvierat konkrétne to veľmi pomáha, pretože sa upozorňuje na problém túlavých zvierat a myslím si, že takéto akcie by mali len pribúdať. Koľko psíkov tu máte z útulku? Máme tu 5 psíkov momentálne, ale sú tu aj psíci, ktorí už sú adoptovaní a rezervovaní. Všetci ostatní čakajú v útulku Slobody zvierat, je ich tam okolo 250. Mestská časť Dúbravka je jedna z mestských častí, ktorá nás oslovila so zbierkou, veľmi veľkorysou zbierkou pred Vianocami minulý rok. A už niekoľkokrát dubravskí poslanci a pán starosta urobili vlastne takúto materiálnu zbierku, ktorú venovali Slobode zvierat a vlastne tým začala naša spolupráca, ktorú dúfame, že bude pokračovať. Každý majiteľ psíka by si mal uvedomiť, že je to zodpovednosť, nie je to o tom len mať nejakého psíka, nevedieť ani ovládať a aby neobmedzoval aj ostatných ľudí. Ja chápem, že sú ľudia, ktorí proste nemajú vzťah k tomu zvieraťu, a je im to nepríjemné, ak niekto doma psíka, behá po lúke a obmedzuje v podstate tých nepsíčkarov. Tak ja pevne verím, že takýmto nejakým spôsobom naučíme aj tých psíčkarov, aby trošku zodpovednejšie sa chovali k tým svojim psom a nájdeme nejakým spôsobom také spolužitie. Porota hodnotila najkrajších psov v 8 kategóriách. Toto je napríklad prvé miesto v kategórii najkrajší senior. Víťaz kategórie najkrajší malý pes. Najkrajší stredný pes. Či najkrajší veľký pes. Okrem samotnej súťaže organizátori zaradili aj doplnkový program, predstavenie chovateľov a psov zo Slobody zvierat alebo ukážky výcviku psov. Špeciálny výcvik na zadržanie páchateľa predviedli kinológovia z kinologického klubu Matis. My sme dneska predvádzali vlastne cviky poslušnosti, obrany, ako mohli aj vidieť ľudia, čo tu boli na výstave. Už druhý rok robíme so všetkými plemenami. Je jedno, aké je to plemeno, malé, veľké, v podstate každý ten psík musí byť ovládateľný, musí byť pod kontrolou svojho majiteľa. Psíci sa nám ukázali docela pekne obrané práce, čo ste videli. Niektorí ľudia si myslia, že všetko sa to robí cez agresivitu, aby tí psi útočili na ľudí, že sa tí psi bijú palicami. Ako ste videli, nie je to pravda. Psík ide s radosťou do toho, baví ho to a stále, ako podotýkam, je pod kontrolou svojho majiteľa a nemôže sa stať, aby ten pes bezhlavo na niekoho zaútočil, ani vonku. Videli sme, keď ste boli za tou zástenou a ten pes za vami pribehol, že on sa vám do toho rukavníka vlastne nezahryzol. To je účel? To je presne účel toho, že keď sa osoba, dajme tomu, alebo páchateľ niekde schováva, skrýva, nekladie odpor, pes ho má iba označiť, nemá ho napadnúť, pokým stojí, nekladie odpor, vyšteká ho, tým pádom dá najavo, že tam niekto v tom ukryte je, dojde psovod a už ďalej buď si ho nechá vystúpiť a reagujú. Ako náhle by som sa ja pohľa, alebo pokúsil sa utiek, pes musí bez pokynov zadržať páchateľa. Náš kinologický klub Matisa venuje
o všestrannému výcviku robíme podľa medzinárodného národného skúšobného poriadku, ale takisto sa venujeme všetkým psíkom. Je jedno, či sú to papieroví psíci, bezpapieroví psíci. Robíme, ja tomu hovorím, sídlisková kinológia, základné povely, aby tí psi boli naučení socializácia psov, aby sa nebili medzi sebou a hlavne, aby majiteľ spoznal toho svojho psíka v danej situácii, ktorá sa dá na tom cvičaku nabudiť a vieme zareagovať. Koľkokrát tí ľudia nevedia, ako nám zareagovať na toho psíka, keď mu vybehne po psovi a tak a tam sa to trénuje. Úsmev Moni Lízy je názov výstavy prebiehajúcej v galérii Vila Rustika v Dome kultúry. Výtvarné práce i divadelné predstavenie, ktoré nasledovalo po vernisáži, sú dielom klientov Domova sociálnych služieb profesora Karola Matulaja. Koordinátormi projektu Úsmev Moni Lízy sú Barbora Morávková a Michal Kralovič. Na úvod sa návštevníkom a priateľom domova prihovorila jeho riaditeľka Edita Kružlíková. Vítam vás v mene Domova sociálnych služieb profesora Karola Matulaja na tejto našej vernisáži. Je to pre nás tento rok už druhá vernisáž. Prvá sa niesla v duchu geniálneho Mogilianiho a toto je zase v duchu Moni Lízy. A starosta Dúbravky Martin Zaťovič, ktorý spolu s manželkou a mestskou poslankyňou Zdenkou Zaťovičovou a zástupcom starostu Ľubošom Krajčírom prišli tento projekt podporiť. Atmosféru vernisáže s pevom a hrou na gitaru spríjemnil herec Andrej Anderko. Do batúška si nalož, pred vák, lože palož a potom mi chod zmostať do vody. Bez pretvárky a falše. Pani riaditeľka, mohli by ste nám predstaviť, čo sa tu dnes odohráva po obede? No, my sme si vyčlenili tento piatok oktobrový na také matulajovské poobedie a večer, pretože október sa u nás ako snúbi so založením zariadenia a tento rok v októbri je to 33 rokov, čo sme vznikli ako Ústav sociálnej starostlivosti. Keďže myslím si, že naše zariadenie je známe tým, že máme veľmi veľa umelcov a to už či sú to ako divadlo Kamko alebo výtvarné aktivity alebo textilné výrobky, tak sme sa rozhodli, že dáme dokopy umenie výtvarné s tým divadelným. A keďže máme dva projekty, ktoré nám skončili. Jeden projekt je Úsmev Mona Lízy, ktorý je podporený nadáciou VUB a druhý projekt je medzinárodný Grundtvig, ktorý takisto nám teraz v lete skončil. Tak sme s touto myšlienkou sa začali zahrávať tak niekedy začiatkom leta a vzhľadom na to, že október je tým mesiacom, ktorý si myslíme, že by bol ako správny, tak toho pre nás zviditeľniť, tak vlastne ten 2. október je teraz náš. Táto výstava je o úsmeve Moni Lízy. My sme to celé nasituovali vlastne na Monu Lízu kvôli tomu, že tá záhada autizmu a záhada úsmevu Moni Lízy sa dá krásne prepojiť. Pretože naozaj autizmus sám o sebe je v podstate záhadný doteraz. A ten obraz je takisto, takže sa nám to krásne takto spojilo a obrázky sme tvorili s deťmi, s dospelými, s ľuďmi s autizmom, mentálnou retardáciou. A tie výtvory, keď sa na to pozriete, tak nič krajšieho, myslím si, že a veľkolepejšieho od autistov sa ani nedalo. Že nič takého, ani nepoznám, že by niečo takéto existovalo. Pani riaditeľka, a čo nás očakáva teraz po tejto vernisáži? No, po vernisáži bude predstavenie nášho divadla Kamko s autorskou hrou Jano. Táto hra je vlastne výsledným produktom dvojročného medzinárodného projektu, kde sme boli okrem nás zapojení boli aj Nemci a Češi. S týmto divadlom sme vystupovali v Berlíne, to bolo v marci, v apríli v Pezinku na krajskej
súťaži amatérskych divadiel dospelých, kde získali druhé miesto a nomináciu na Dolevoče, na celoštátne kolo slovenského amatérskeho divadla Exit 2015, kde získali ocenenie. Takže naozaj to divadlo už prešlo nejakú cestu aj s touto hrou a teraz to vystúpenie je také poďakovanie pre všetkých tých, ktorí nás podporujú, ktorí s nami spolupracujú, ktorí nám pomáhajú. Dúbravský jarmok je jedným z podujatí organizovaným v našej mestskej časti, ktoré získavajú u Dúbravčanov i cespoľných stále väčšiu popularitu. V sobotu mali návštevníci jarmoku v Dome kultúry možnosť nakúpiť najrozličnejšie netradičné, priam až exotické produkty. Nechýbalo ani občerstvenie v podobe rôznych koláčikov či alternatívnych vegánskych pochutín, ktoré podávali v priestore bývalej kaviarne. Na svoje si prišli aj deti, ktoré si mohli vytvoriť obrázky netradičnou technikou. Akou technikou tu pracujete? S takým pieskovaním znamená to, že obrázok je taký predpripravený, vy si odlepíte akoby lepku, zostane to lepkavé a už len na to potom deti vysypajú takú farbu piesku, akú chcú a vznikne potom v podstate takýto obrázok. Vy ste autorom týchto výrobkov? Áno. Zaujal ma hlavne tento objekt, kde je vlastne postava vo vnútri. To je skutočne z jedného celku? No je to robené z jednoho kusa. Je to vlastne duša stromu, obnažená pre poslucháčov alebo divákov. Z akého je to dreva? Je to javor. No a ako dlho na takejto veci pracujete? No nezvyknem meriať, robím to po častiach a toto, ale okolo 200 hodín tam bude na tejto konkrétne. Opäť sa po dlhšom čase stretávame v Dome kultúry. Čo tu dnes prezentuješ? Dneska tu máme druhý Dubravský jarmok, ktorý je zameraný na krásne ručné výrobky, pôvodnú tvorbu autorskú a domáce pochutiny. Dávame priestor ľuďom z celého Slovenska, ktorí tvoria niečo vo voľnom čase, vyrábajú od háčkovaných vecí cez keramiku, drevené výrobky, sklo, hocičo. Proste je tu cez 120 stánkov a je to úžasná akcia. Takýchto úžasných ľudí, náš tým, skvelí ženy, ktoré majú blízko k tej ručnej práci a hlavne odhodlanie a chuť prinášať pre obyčajných bežných ľudí, ktorí nemajú možnosti, kde sa stretnúť s takýmito výrobkami, tak dať im priestor pod jednu strechu zlúčiť výrobcov týchto predmetov a vecí z celého Slovenska v jeden deň a práve tu v Dubravke, lebo je to taký dobrý priestor na toto. Tieto akcie majú meno a ľudia ich vyslovene vyhľadávajú, lebo sa tu cítia veľmi príjemne. Sú to akcie absolútne nekonfliktné, môžu tu byť deti, psi, žirafy, dinosaury, hocikdo, ľudia to neriešia, je tu pokojná atmosféra a účasť je čím ďalej tým vyššia, pretože ľudia vyhľadávajú proste niečo iné ako to bežné, čo nakúpia všade inde. Už po druhý raz sa to organizuje tu v Dome kultúry. Ako ti vyhovuje spolupráca s Domom kultúry a tento priestor celkovo? Tak mne sa to tu páči, hlavne preto, že ja to mám osobne blízko. Páči sa mi to, že sa tu dá vždycky dobre dohodnúť a páči sa mi aj to, že je tu dobrá dostupnosť. Čiže tie priestory sú fajn. Nie je to najnovší kultúrak, ale povedzme si, no a čo? Tí ľudia sem prídu tak či onak, lebo je to o tých ľuďoch, nie o tých priestoroch, nie je to o tom, že kto je za tým, čo je za tým, ale ľudia prídu pre tú atmosféru a prídu naozaj pozrieť tie výrobky, lebo si povedia, že chceme podporiť hlavne domáci trh a naozaj poctivých výrobcov. Viem, že pripravuješ ďalšie akcie, na čo sa môžu
návštevníci Domu kultúry v Dubravke tešiť v najbližšej dobe alebo v dohľadnej dobe? Tých akcií bude viac, ešte by som to možno nehal ako také malé prekvapko, lebo ono je stále pekné vyťahnuť nejaký tromb a že pripravujeme niečo nové, čiže áno, akcie budú, ak sa mi podarí dohodnúť s priestormi aj na budúce, tak určite tu budú ďalšie pekné akcie, ktoré budú pre nielen Dubravku, ale pre celú širokú verejnosť. Už ste si kúpili dneska niečo na jarmoku? Zatiaľ ešte nie, som tu asi tak 5 minút, ale určite sa niečo chystám. Vy ste z Dubravky? Nie, z Devinskej Novej Vsi. A zaujímalo by ma, ako ste sa dozvedeli o tejto akcii? Moja teta tu predáva pačvorkové veci, čiže od nej sme sa dozvedeli a prišli sme ju pozrieť. Čo sa vám tu tak páči najviacej? Zatiaľ sme si vyhliadli obrazy s anielmi a to je asi tak zatiaľ všetko, čo sme stihli pozrieť. Už ste si niečo kúpili, už ste si niečo vyhliadli? Ešte nie, ešte práve sme prišli, tak pozeráme, čo tu všetko majú zaujímavé. A čo, už vás niečo zaujalo? Áno, páčili sa nám tam také drevené lyžičky, také zaujímavé, také ornamenty tam boli a tak. Vy ste z Dubravky? Nie, my sme tu na návšteve. A ako ste sa dozvedeli o tejto akcii? No ja tu mám svokru a boli sme u nej na kačacích chodoch, tak hovorila, že máme tu jarmok, poďme sa pozrieť. Ako sa vám páči tu na tomto jarmoku? Zatiaľ v celku dobre, už sme tu našli aj nejaké veci, ktoré sme si kúpili. A je to dobrý nápad, áno, neviem, doteraz som to ešte nikdy nezachytila, len tento prvý rok na Facebooku som to videla a dobre, áno. Čo vás tu tak zaujalo najviacej? Hľadám oleje, zastudená lisované, potom polodrahokami a ty pozeraš čo? Tiež nejaké šperky asi. Dole pekné veci sú tu, malovaný hodváb, také alternatívne všetko, takže áno.